No čau, Kubo, kde si? No vieš čo, no Alinko sa mi stratil, no ja... Čože? Ja neviem, čo idem robiť. Nemohli by sme sa stretnúť? No dobre, tak sa stretníme niekde. Na zastávke napríklad. Hej, dobre, ďakujem, čau. No dobre, rýchlo, hej? Dobre, no, čau. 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 Čo sa stalo? No Alinka mi ušiel, som ho venčila na poli a pustila som ho a ušiel mi a neviem, čo budem robiť. Ja som ho hľadala, ale nenašla som ho. Bože, počkaj, ja som vyrobil také letáky. No, leták teda jeden, hej, zatiaľ. Že akože, ono, vieš, že by sa hľadal. To je super, hej. Ako to treba... Tak toto No, naloďme. tak tu by sme to mohli, no. Došla páska. To je v pohode. Nejdeme niekam na kofol, lebo mňa to picne. Ja neviem, čo idem robiť. Dúfam, že sa mi niekto ozve. No, môžeme ísť. No, tak poďme. No dobrý, našiel som vášho Yorkshira. No dobre, tak kde sa môžeme stretnúť? Dobre, v Sasovej pohode. Dobre, ďakujem. Dovi. Ďakujem pekne, ďakujem. Tam ale opísané, že odmena istá, tak Ďakujem veľmi. ďakujem. Dovi. Dovidenia. If this is to end in fire, then we should all burn.